Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, dnes v našom štúdiu 2. Petrovho budeme pokračovať od 19. verša 1. kapitoly. V tejto pasáži Peter píše o tom, že bol s pánom Ježišom na vrchu premenenia. Píše, že bol očitým svetkom jeho velebnosti v 19. verši napísal takúto zvláštnu vec. A tak sa prorocké slovo stalo pre nás pevnejším. Dobre robíte, keď naň upírate svoj zrak ako na lampu, ktorá svieti na temnom mieste, až kým nesvitne deň a nevíde vám v srdciach zornička. A tak sa prorocké slovo stalo pre nás pevnejším. Pod prorockým slovom nemá nutne na mysli predpoveď budúcnosti aj keď to zahrňa aj to. Má na mysli celé Božie slovo, lebo o písme hovorí ako o slove, ktoré povedal Boh. Proroci, ako vysvetlí v nasledujúcom verši, boli viac ako pisári, ktorí zapisovali, čo im Boh nadiktoval. Naopak, vyjadriovali aj svoje vlastné pocity a myšlinky. Jednako, Boh vedel prostredníctvom nich odovzdať ľuďom svoju vôľu a slovo. Týmto je táto kniha zázračná. Božie Slovo je nielen božské, ale je aj ľudské. Veľmi ľudské. Je ako pán Ježiš, ktorý bol Boh i človek. Biblia je Božia i ľudská kniha. Zaoberá sa ľudským životom práve tam, kde žijeme a dýchame, a pritom Boh oslovuje človeka jazykom, ktorému rozumie. Veľa ľudí si pomyslí, Ach, keby som len tak mohol byť s Petrom. Keby som len tie veci videl. Milý poslucháč, máš od toho ešte niečo lepšie. Máš Božie slovo. Bude k tebe hovoriť priamo, ak mu to dovolíš a otvoríš mu svoje srdce. Božie slovo je lepšie ako vidieť a počuť. Dobre robíte, keď naň upírate svoj zrak ako na lampu, ktorá svieti na temnom mieste. Božie Slovo je ako lampa, zdroj svetla, ako slnko na oblohe. Je to odstredivá sila. Ako slnko vysiela slnečné svetlo, tak Božie Slovo vysiela svetlo, silu a moc. Je to jediná hmatateľná nadprirodzená vec, ktorú dnes máme v tomto svete. Božie Slovo je jediný hmotný zázrak, ktorý od Boha máme v tejto dobe, v ktorej žijeme až kým nesvitne deň a nevíde vám v srdciach zornička. Až kým nepríde Ježiš. V zjavení Jána 22.16 sa pán Ježiš nazýva jasná ranná hviezda. Kým sa nevráti, jeho slovo je tou odstredivou silou, ktorá pôsobí po celom svete. Odvádza ľudí od tohto svetového systému a privádza ich do Božej náruče. Aký nádherný obraz tu máme. 20. verš. Predovšetkým si buďte vedomí, že žiadne prorodstvo v písme nepripúšťa súkromný výklad. Predovšetkým. Podľa Petra je toto prvá vec, ktorú potrebujeme vedieť. Predovšetkým si buďte vedomí. Táto vedomosť je poznanie, ktoré máme nielen z Božieho slova, nielen z faktov, ktoré možno dokázať, ak máš úprimné srdce môžeš prísť na to, či fakty uvedené v Biblii sú pravdivé alebo nie, ale sú to veci, ktoré môžeš vedieť pomocou Ducha Svetého, ktorý ti ich sprítomní a urobí skutočnými. Ako som už povedal, už som dávno za tým, kedy som potreboval, aby mi niekto Bibliu dokázal. Keď som bol na vysokej škole, chcel som dôkazy. A keď som sa dozvedel, že nejaký archeológ vykopal za lopatku zeminy a našiel niečo, čo potvrdzovalo Bibliu, zatlieskal som ručičkami ako malý chlapec. Zvolal som. Úžasné. Už to nerobím. Už nepotrebujem archeologickú lopatku na to, aby som vedel, že Biblia má pravdu. Sám Boží duch mi robí Božie Slovo skutočným. Viem, že v Božom Slove je transformujúca moc dostávam listy z celého sveta, ktoré to dosvedčujú. V Božom slove je moc. Toto je niečo, čo môžeme vedieť. Žiadne proroctvo v písme nepripúšťa súkromný výklad. To, čo tu Peter hovorí, je, že žiadna časť písma sa nemá vykladať nezávisle od iných odkazov na tú istú tému. To je dôvod, prečo tak namietam proti tej myšlienke, Vytrhávať jeden veršík písma a stavať na tom veršíku nejakú doktrínu. Ak nevieš svoju doktrínu doložiť celým písmom, tak si radšej nájdi inú doktrínu, milý poslucháč. Myslím si, že dobre to ilustruje rozdiel medzi jazdou na štvorkolke a jednokolke. Ak ste už videli niekoho jazdiť na jednokolke, tak ste si určite všimli, ako sa hýbe, otáča a manévruje celým telom aby si udržal rovnováhu. V cirkuse som raz videl jedného jazdiť na takom kolese vysoko vo vzduchu. Zrazu sa to koleso pod ním zošmiklo a on spadol dozadu. Verte mi, bol to zlý pád. Pomyslel som si, koľko je dnes takých kresťanov. To, čo mu veria, zakladajú na jednom veršíku. Je pekné mať nejaký nádherný verš písma, no ak podáva nejakú dôležitú pravdu, potom budú v Biblii k tomu ešte aspoň dva alebo tri verše, či celá kapitola. Šimon Peter nám hovorí, že žiadna časť písma sa nemá vykladať samostatne. Treba ju potvrdiť ďalšími textami. Čítame ďalej 21. verš. Veď proroctvo nikdy nepovstalo z vôle človeka, ale ľudia poslaní Bohom hovorili zmnúknutia Ducha Svetého. Veď proroctvo nikdy nepovstalo z vôle človeka. Má samozrejme na mysli staroznumné proroctvo. Nepovstalo z vôle človeka. To znamená napríklad, že Izei si nesadol a nepovedal. Idem asi napísať knihu, lebo potrebujem peniaze. Pošlem ju vydavateľovi, ten mi pošle zálohovú platbu a potom dostanem honorár. Z tohto dôvodu píšu niektorí autori dnes. Ale to nebol Izeiášov spôsob. Vypočujme si Petra. Veď proroctvo nikdy nepovstalo z vôle človeka. Izeiáš si svoje proroctvo nevymyslel. Ale ľudia, poslaní Bohom, hovorili z vnúknutia Ducha Svetého. V niektorých prekladoch sa pred slovo ľudia streteme so slovom svetý. Nede o to, že by tí ľudia boli nejakí supersvedci, ale že boli oddelení pre tento osobitný úrad. Ak si svetý kresťan, znamená to, že si oddelený pre Ježiša Krista. Svetý znamená byť oddelený. Hovorili z vnúknutia Ducha Svetého. V grečtine je to krásna rečnícka figúra, ktorá sa do nášho prekladu nepremietla. V roháčkovom preklade čítame. Svetým duchom súc nesený, hovorili svätí boží ľudia. Peter tu predkladá obraz loďky na mori a keď sa vietor oprie do jej plachiet, poháňajú vpred. Takto duch svetý viedol týchto ľudí. Tu v Kalifornii sa každoročne poriada jachtová regata. Jachty sa zoradia a vyštartujú smerom na Honolulu, na Havajských ostrovoch a prechádzajú okolo vyhasnutej sopky Diamond Head. Človek, ktorý vlastní takúto jachtu, musí byť dosť bohatý a musí mať dosť času na to, aby sa tomu venoval. Mal som lekára, ktorý ma jeden deň operoval a na druhý deň sa vybral na jednu z týchto lodí na Honolulu. Keď sa vrátil, pýtal som sa ho na tú cestu. Povedal mi, že keď mali priaznivý vietor, vyťahli extra plachtu, aby sa plavili rýchlejšie títo ľudia, ktorí boli oddelení pre napísanie písma, boli vedení, unášaní Božím duchom. Pamätajme na to, že toto je Petrova labutia pieseň. A podobne ako Pavol v jeho labutej piesni, aj on kladie dôraz na dôležitosť Božieho slova v dobe odpadnutia od viery. V 2. Timotejovi 3.16 Pavol píše Celé písmo je Bohom vnuknuté. Peter píše, že písatelia písma boli vedení Duchom Svetým. Myšlienka je tá istá. Je úžasné vidieť, ako Boh použil každého z nich na napísanie svojho slova bez toho, aby zmenil ich štýl alebo zasahoval do ich osobností. Zatiaľ, čo Apoštol Pavol písal bohatou a výrečnou gréčtinou, Apoštol Peter, ktorý bol rybár a pre ktorého gréčtina bol druhý jazyk, písal gréčtinou, ktorá nebola až taká dobrá. Napriek tomu Boh použil oboch na to, aby napísali presne to isté. Keby mal Boh dnes prehovoriť z neba, musel by sa opakovať, lebo už povedal všetko, čo chcel, aby sa ľudstvo dozvedelo. Boh k nám dostal svoje slovo prostredníctvom ľudí, ktorí mali rozdielne osobnosti a zručnosti. Preto túto knihu nazývam Božou i ľudskou knihou. Napísané slovo, podobne ako pán Ježiš, živé slovo, je ľudské a zároveň božské. Pán Ježiš plakal pri hrobe, ale takisto kriesil mŕtvych. Sedel pri studni, lebo bol unavený a smedný, ale takisto dáva biednemu hriešníkovi vodu života. Zaspal v loďke, ale takisto utíšil búrku. Bol človek, ale bol takisto Boh. Biblia je rovnako ľudská i božská. Šimon Peter nám tu píše, že máme prorocké slovo, ktoré sa pre nás stalo pevnejším. Pod nohy nám kladie pevnú skalu. Písmo je niečo, v čo môžeme veriť. Nie divu, že Božie slovo čelilo útokom viac ako čokoľvek iné. Keď nás nepriateľ zbaví základu, vie, že tá stavba padne. Je úplný nezmysel, keď sa nejaký kazateľ postaví za kazateľnicu a z jeho kázne je zrejmé, že neverí, že Biblia je Božie slovo. Je to také hlúpe, ako keď našli jedného pacienta z psychiatrického zariadenia s krompáčom v ruke. Opýtali sa ho, čo to robíš? A on na to, nevidíte? Ničím základy. Ale veď tu bývaš, nie? A ten pacient odvetil. Áno, ale na hornom poschodí. Rovnako hlúpe je prekazateľa diskreditovať Božie Slovo. Milý poslucháč, písmo, ktoré máme, je pevný základ, na ktorom spočíva naša viera. Tým sa dostávame k druhej kapitole, v ktorej Peter píše o odpadnutí od viery spôsobenom falošnými učiteľmi. Je to veľmi dôležitá pasáž. Zatiaľ, čo v prvej kapitole sme videli odstredivú silu, ktorá pôsobí smerom von zo sveta a smerom k Bohu, v tejto druhej kapitole máme dostredivú silu, ktorá ženie ľudí do sveta. Je to gravitačná sila, ktorá odvádza ľudí od Božieho slova. Doba, ktorú tu Peter opisuje, môžeme pozorovať dnes. Druhý Petrov, druhá kapitola, prvý verš. Medzi Božím ľudom však boli aj falošní proroci, ako aj medzi vami budú falošní učitelia, ktorí rozšíria skazonosné náuky. Keďže však zaprú aj samého pána, ktorý ich vykúpil, uvalia na seba rýchlu skazu. Medzi Božím ľudom však boli aj falošní proroci. Komu to píše? Hebrejským kresťanom a hovorí o Izraeli. Medzi Izraelitmi boli falošní proroci a Peter pokračuje. Ako aj medzi vami budú falošní učitelia, čiže medzi veriacimi v cirkvi. V starej zmluve boli falošní proroci, ale dnes sú falošní učitelia. Milý poslucháč, dnes sa nemusíme obávať falošných prorokov. To nie je náš problém. Ten kto sa dnes pokúša prorokovať sa ukáže, že je klamár. O tom niet pochýb. Počas druhej svetovej vojny sme tu v Pasadene mali muža, ktorý predpovedal koniec sveta. Ak si dobre pamätám, mal nastať 15. septembra 1943. Keď nastal ten deň, novinári sa nahrnuli na jeho dvor a čakali. Na konci dňa vyšiel von a povedal, že si to pomýlil. Malo to vraj byť 15. septembra 1944. Viacerí kazatelia v pasadene, ktorí sa schádzali k spoločným modlitbám, sa znepokojovali kvôli týmto prorodstvám a chceli k ním zverejniť vyhlásenie v novinách. Povedal som im: Zabudnite na to. Som presvedčený o tom, že 15. septembra 1944 sa ukáže, že ten človek je klamár. Ako viete, rok na to svet neskončil. Naopak, novinári a redaktori toho človeka vysmiali. Samozrejme, takéto veci ubližujú kresťanskej zvesti. Ten muž sa potom vytratil a neviem kde je. Falošným prorokom netreba venovať pozornosť. No poviem toto. Na falošných učiteľov si treba dávať pozor. Musíte ich preverovať, vrátane toho, ktorého teraz práve počúvate. Kladím vám to na srdce, aby ste preverovali to, čo hovorím. Neverte tomu len preto, že to povedal verno Megi. Niekto mi raz povedal. Učím na nedelnej škole a keď niekto spochybňuje to, čo hovorím, poviem im. Nož, Megi to tak povedal. To je nesprávny prístup, milí poslucháči. Božie slovo je niečo, na čom máme spočinúť. Udivuje ma, koľko ľudí sa tak ľahko nechá oklamať všetkým možným učením. Ľudia uveria hoci čomu. Príjte sa pozrieť sem do Južnej Kalifornie a uvidíte. Boli by ste prekvapení. Svedčí to o tom, že ľudia nedbajú na Petrovo varovanie pred falošnými učiteľmi. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu? Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame bibliu gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.